meškáva menštruácia, automaticky si spravíte tehotenský test, vyjde vám pozitívny. Super, gratulujem. Chcete si vyrátať termín pôrodu. Najjednoduchšie je nájsť nejakú kalkulačku na internete, ale viete to urobiť aj sama. Potrebujete k tomu vedieť prvý deň svojej poslednej menštruácie. K tomu pripočítate rok, odrátate 3 mesiace a pridáte 7 dní. Alebo jednoducho pridáte k dňu poslednej menštruácie 280 dní. A čo ďalej? Samozrejme chcete si to potvrdiť. Ale netreba sa ponáhľať, pretože k potvrdeniu tehotenstva ultrazvukom musí prejsť určitá doba a špecialista tiež nerobí zázraky, čiže si vás objedná na cca nejaký 8. týždeň od poslednej menštruácie. Prídete na vyšetrenie ultrazvukové a zrazu ostanete v šoku, pretože vám gynekolog povie, že vám mení termín pôrodu. Prečo to tak je? Je to tak pretože nie každá žena má ovuláciu presne na druhý týždeň od poslednej menštruácie a nie každá má rovnako dĺžku menštruačného cyklu. Termín pôrodu sa má meniť, má sa upravovať podľa merania plodu najneskôr do 13. týždňa tehotenstva. Ak to gynekolog urobí po tomto termíne, nemôže sa nazývať odborníkom, pretože po 13. týždni tieto plody už rastú rôzne. Takže áno, ak vám zmení termín v tomto období, tak je to správne. Ak to urobí neskôr, tak sa to nesmie brať do úvahy a malo by sa to meniť, mal by sa termín upravovať, pretože sa tým predchádza množstvu komplikácií, ako napríklad vyvolávaniu pôrodu z dôvodu prenášania. Takže takto. Čaute.